Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je prezidentský kandidát na slovenského prezidenta, pan doktor Štefan Harabín. Pane doktore, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer, pane redaktor. Pozdravujem vás samozrejme osobitne a osobitne aj všetkých vašich poslucháčov vášho portála. Ďakujem. Ktorý je známy aj široko na Slovensku. Áno, máme pomerne dosť posluchačov i na Slovensku, áno. Pane doktore, jak probíhá kampaň? V jakém stylu probíhá? Sú tam vytahovaný špíny, ako to bolo u nás, nebo jestli to probíhá kultivovanie? Myslím si, že zatiaľ to prebieha, dá sa povedať, normálnym spôsobom, bez toho, aby sa používali nejaké špinavé, nepravdivé informácie s cieľom dehonestovať toho, ktorého kandidáta. Zatiaľ je to v tejto rovine. Pán Korčok vyzýva na debaty pana Pellegriniho. Ten neviem z akých dôvodov nechce ísť s ním na debaty, či má nejakú negatívnu skúsenosť zo strany Korčoka, keď boli v exekutíve alebo z iných interakcií, takže to neviem posúdiť. No ale keď Korčok chce diskutovať jej o trestnom zákone, vyzýval Pellegriniho, tak ja som ho potom vyzval, že ja môžem zastúpiť pana Pellegriniho v diskuzii, a tak pán Korčok už ako potom nereagoval. A teraz znovu vyzýval pana Pellegriniho diskutovať. Tak som mu urobil výzvu v tom smere, že ja, keďže Pellegrini nechce ísť, tak ho zastúpim aj v otázke zahraničnej politiky, lebo však Korčok tvrdí, že je v tomto smere ako super kariérne, odborno profesionálne erudovaný. Zatiaľ ako nedostávam pozitívne, ale to je v štádiu teraz rannom, pokiaľ je o jeho výzvu, lebo vtedy možno nechcel diskutovať, keď išlo o trestný zákon, že ja som tom asi doma, lebo som 30 rokov robil len trestné právo. No ale tak teraz on tvrdí, že 30 rokov robil len diplomáciu, tak sa poďme baviť aj o diplomácii, aj o tom, či Rusko je agresor, aj kto je vojnový štváč v tomto smere, o čo ide na Ukrajine, čo sú Minské dohody, čo sú protiruské sankcie. No tak uvidíme, že či pôjde kandidovať, alebo, teda pardon, debatovať. Som aj unavený, tak sa mi slovosled pletie. Nevadí. Už dnes je štvrtý, čo poskytujem rozhovor. Nevadí, pane doktore. Ja sa nedivím, že pán Korčok s vámi nechtiel ísť do debaty o zákonech o trestním právu, pretože s vámi sa asi vy neuspiel, co sa budeme povídať, že vy ste na to odborník. Ale na druhou stranu, ja som si všiml, že na rozdíl od počátku ty slovenské výzkumné agentury, tak vám teď rostou poměrně významně preference. Jakým způsobem, jste říkal, že už dneska jste na třetí médiu, jakým způsobem tu kampaň vedete? Máte kontaktní kampaně, nebo to děláte jenom přes média? Evidentně, pan redaktor, kontaktná kampaň, kterou vedím už minimálně od jary minulého roku, veď napokon kandidatúru som ohlásil ešte v máji 2022, kedy mi nezákonne vtrhli do bytu, ale samozrejme mainstream sorošovské mimovládky to úspešne zamlčiavali a hneď po parlamentných voľbách vytvorili narratív o dvoch adeptov, z ktorých určite vyjde víťaz parlamentných volieb. Vytvorili Áno. dvojicu ultraliberálov Korčok,
Pellegrini, hej, akože jeden má 42% a druhý 41%. Ako keby na Slovensku bolo 83% ultraliberálov a pritom to bolo asi možno 10 dní po parlamentných voľbách, kde Pellegrini a jeho Hlas, ktorého on bol personálne nositeľom, získal ledva 15% a naraz mal 42%. Čiže americká ambasáda s mimovľadkami to režiruje dobre, lebo má svojich adeptov, ktorí obidvaja sú vojnovými štváčmi a podporovateľmi vojny na Ukrajine cez dodávky zbraní, pretože Pellegrini hovorí o tom, že treba cez súkromné firmy dodávať zbranie. Hovorí, že Rusko je agresor. Čiže presne to isté, čo pán Korčok. A v tejto spojitosti nemôžno opomenúť. Napríklad u nás je známy Serešovský denník, alebo Šorošovský, ale ja to nazývam tak, ako mi ľahšie sa vyslovuje, Sorošovský denník, denník N. Denník N u nás vyrába minimálne 2,5 roka dozadu Korčoka ako budúceho slovenského prezidenta, pretože Američania hodili cez palubu Čaputovú už najmenej rok a pol dozadu ako amortizovanú cez COVID, cez teda očkovanie, ktoré ona propagovala, cez dodávky zbraní, cez LGBTI propagandu, čo na Slovensku ako sa nenosí. Tak vyrábali už mediálne PR-ovo, rôznymi propagáciami Korčoka. Korčok ide na Kaukaz s Radičovou, Korčok ide na medzinárodnú konferenciu do Indie a tak ďalej. No a 10 dní po parlamentných voľbách denník N kúpi si prieskum. Ako my vieme, kto kupuje prieskum, tak on nepotrebuje zistiť realitu. On už dávno má dopredu zistenú realitu, aká je. On len chce výslednicou prieskumu, ktorú výslednicu kúpi, chce ovplyvňovať, aby ten jeho cieľ, ktorým je, aby sa stal Korčok prezidentom, dostal do podvedomia a oklamal verejnosť. No tak hovorím, denník N kúpi, zaplatí. Denník N 2 roky vyrába Korčoka a uverejní prieskum s titulkom. Pellegrini by v druhom kole porazil nimi chceného, nimi žiadaného, nimi favorizovaného Korčoka. No, čiže cieľom toho prieskumu je čo? Ťahnuť Korčoka, ktorý prehral, pardon, Pellegriniho, ktorý prehral doteraz všetky voľby, lebo prehral na čele Smeru s Matovičom v 20. roku, teraz prehral, hoci mu vyrábali 30% zo stranou Hlas ešte nevznikla a teraz ešte nekandidoval a hneď mu vyrobili 42%. Čiže aby vťahli Pellegriniho do dvojičky s Korčokom. A táto dvojička samozrejme vyhovuje tak, ako Ševčovič a Čaputova pred 5 rokmi. Aby vyvolali u Pellegriniho navýšenie sebavedomia a zároveň, aby rezultovali to do rozhodnutia, poď kandidovať, ty určite vyhráš. O 10 dní uverejní denník Sme zase nimi kúpený prieskum, ktorý už je iného charakteru. To je mesiac po parlamentných voľbách, kde s odretnými ušami mal Pellegrini 15% zverejnenia prieskum. 49% obyvateľov Slovenska chce za premiéra Pellegriniho. Fica iba 21%. No, mesiac po parlamentných voľbách výslednica, ktorého bola percentuálne jasne daná, kto akú politickú sílu na premiéra má. No, no a na základe toho teda vyrobili umelý narratív o dvojici Pellegrini Korčok. No a toto sa im začalo pomaly samozrejme rúcať, lebo zoberme si len situáciu, že ja pred 5 rokmi tiež som bol totálne blokovaný, tiež som nemal peniaze. Ja tvrdím, že som kandidát občanov, nie som kandidát peniazy ani oligarchie, nemám žiadne billboardy, oni majú mega billboardy, čiže sú kandidátmi peniazy a oligarchie. No,
Pred 5 rokmi som nemal ani jeden billboard a mal som nakoniec 15%, takmer, hej, tam desatiny boli rozdielne. No a to bolo bez billboardov, iba na podklade alternatívy. A dnes alternatíva je úplne inom priestore, čo do percentuality u obyvateľstva, ako bola pred 5 rokmi. Vtedy možno mala 20%, ale dnes na podklade alternatívy Fico s Dankom postavili de facto národno-vlasteneckú vládu s liberálnym Pellegriniho krídlom. Čiže dnes alternatíva má silu minimálne 50-60% na Slovensku. To sa prejavilo aj v COVID-diktatúre, kde teda 52% podľa oficiálnych štatistík údajne, neviem presne to, nebolo zaočkovaný vďaka alternatíve, ktorá upozorňovala. No a samotné mainstreamové médiá hovoria, že Harabin je hviezdou a kráľom na alternatíve. No a prezidentský zápas sa skutočne premietne v dueli nielen kandidátov, ale aj dueli mainstreamu a alternatívy. No a toto začal mainstream zisťovať, hej, to sa premietlo aj do stavkových kancelárií. Počúvajte dobre, hej, to je posledný týždeň. Najprv kurz na moju osobu bol niekde okolo 2400, alebo tak nejakej. Čiže akože vôbec nekandidujem, kandidovali kde všetky, hej, ako Uhrík, Fico, Žilinka, len Harabin akože nekandiduje. Takto ako blokovali. No a teraz situácia je taká, že ľudia vidia, že kde je realita, tak začali vsádzať, hej, na stavkové kancelárie a už suma peňazí na moju osobu, teda takto. Na Korčoka bolo suma peňazí vsadených 110 tisíc eur. Hej. Ano, na Pellegriniho okolo 150 tisíc. 156 a na moju osobu 220 tisíc. Pritom začiatok, keď pustili ten falošný narratív tandému Pellegrini Korčok, to bolo tak, že oni mali hneď 100 tisíc vsadených peňazí a na moju osobu bolo asi okolo 15-20 tisíc. A za posledné 2-3 týždne sa toto, ani nie 3 týždne, 2 týždne sa to obratilo v tento čiastkový, nazvime to, výsledok. A to sa premietlo aj do roviny, že má aj mainstreamové médiá volajú teraz do diskuzií, kde som bol v SME, už ma oslovilo Fan Rádio, minule ma pustili do Markízy, hej, po suchotách 5-ročných, hoci sa tu robili novely trestného zákonodárstva a ja robím 40 rokov skromne trestné právo a oni nechceli počuť môj názor na trestné sázby a premlčace lehoty, ale kde kto, ktorý nerozumie trestnému právu, diskutoval. Hej. Čiže takto sa mení aj verejná mienka, aj vôbec nálady obyvateľstva. Najprv zverejňovali, že nekandidujem, potom pustili, že mám okolo 1-2%. Teraz už hovoria, hej, že mám minimálne 11%. A to všetko ešte je za situácii, že kandiduje aj pán Danko, ktorý avizoval, keď bude mať nízke preferencie, takže on ako predseda SNS sa vzdá, hej, a nebude ďalej kandidovať. No a čo vám mám povedať? Veď preskúmne agentúry, však to sú platené sršovské, skorumpované persony, taký žích, hej, ako, hej, on zverejnil pred 5 rokmi, hej, že Čaputová bude mať 52% a nakoniec mala 41% na ultraliberálnej scéne, no a tam viete, aké bolo zloženie. Ja som mal 15, Ševčovič 18 a Kotleba 10. No tak takto preskúmne agentúry chcú určovať ľuďom, hej, koho si majú vybrať za prezidenta. Žiaľ, toto praktizujú, hej, už takmer 30 rokov, no ale ľudia už ako v určitých smeroch majú
by som povedal takú svimu informácií, že už nie je možné ich ohlupnúť v tej rovine ako doteraz, že by im korumpované preskumné agentúry kúpené oligarchami vyberali prezidenta republiky. Ja som dostával před tímto pořadem, protože to bylo na programu našeho rádia už dost dlouho, tak jsem dostával maily od našich slovenských posluchačů a tam jsem dostal velmi zajímavý mail, kde mi pisatel Jano se podepsal, napsal, že si Slováci moc dobře uvědomují, co v době covidového šílenství prohlašoval Pellegrini. Tehdy prohlásil, že, teďka to parafrázuji z toho mailu, že pokud by byl premiérem on, tak by během krátké doby bylo oočkováno víc z toho povinně víc jak 60% slovenského národa. A protože Slováci patřili k nejméně proočkovaným národům v Evropě, na rozdíl od Čechů, kteří byli hodně proočkované, takže nemůžou přece volit, psal pan Jano, Slováci Pellegriniho, když je chtěl nechat oočkovat a on napsal jedami, tím jedem. No, je to nesporně pravda, nakonec covid diktaturu začal pan Pellegrini jako dosluhující premiér začátkom roku 20 a toto je nesporně pravda, hej, kedy to avizoval a tým pádom já jsem to vtedy posudzoval za diktatorské správanie a to už bol ako poslanec, tým pádom nabadal Matoviča, aby rýchlejšie očkoval a pod nátlakovými metodami. No a napokon toto jeho presvedčenie zotrvalo aj po voľbách, pretože si zoberte, že len pred dvomi týždňami bol odvolaný Mikas. Mikas bol ten akože, hej, právny architekt vyhlášok, hej, ktoré bez ústavného základu obmedzovali základné ľudské práva. No a ja chodím po mítingoch medzi ľuďmi a títo ľudia sa mi sťažovali, že doteraz dostávajú ešte pokuty od Mikasa, hej, ako exekučné tituly. No tak som ako, že v tomto smere potom verejne ako sa pýtal, hej, že dokedy Mikas bude ešte v úrade, na čele toho úradu zdravotníctva, hej, a či teda pán Pellegrini ho mieni kryť cez svoju ministerku zdravotníctva, pani Dolinkovú, lebo ona je za Hlas. Na druhý deň bol Mikas odvolaný a pán Pellegrini hovoril, že končí v úrade. Pritom to spadalo do gesie, hej, do pôsobnosti ministra zdravotníctva. Čiže ministerka zdravotníctva mala ohlásiť, že odvoláva Mikasa. Čiže táto správa, ktorú ste dostali, je reálna, zodpovedá pravde, že on bol tým, a to bolo v opozícii ako poslanec, hovoril, že keby ešte bol on od toho začiatku COVID obdobia, tak už by bolo 60% zaočkovaný. No tak to je salta mortale, hej, obrat, keď odvolal Mikasa teraz, a to len z toho titulu, že kandiduje. Další... A tu je iná otázka, funkcia predsedu parlamentu nemôže kandidovať, pán redaktor. No práve to mne taky zarazilo, jak kdy on je predsedou slovenského parlamentu, jak je možné, že kandiduje. A proč se tedy nevzdal poslaneckého mandátu? Já znám několik politiků, konkrétně dva politiky, tady u nás v Česku, kteří by měli politickou funkci, kandidovali do sněmovny, nikoliv na prezidenta, jenom do sněmovny a vzdali se mandátu. Ne tak, jak to dělají většinou, že nejdřív to zkusíme a když nám to vyjde, tak se vzdáme třeba senátora a půjdeme do sněmovny. Ne, to byl Okamura a Petr Mach. Oba dva kandidovali tehdy poprvé do sněmovny a Petr Mach byl europoslancem a vzdal se mandátu, šel do těch voleb jako neeuroposlanec a Tomio Okamura byl za Zlínský kraj senátorem, ale považoval za slušné položit mandát a jít bez mandátu senátora do těch voleb v roce 2013 a uspěli tam.
To znamená, no, že jak může kandidovat v podstatě předseda parlamentu? Já urobím, pane redaktor, právnu analýzu, ano, ale to, že sa nevdal funkcie predsedu parlamentu, to len svedčí o tom, že tie prieskumy, že má 42%, nezodpovedajú realite, pretože keby zodpovedali realite, tak jednoducho by si nezachovával funkciu predsedu parlamentu, lebo je jasné, že musí vyhrať s týmito preferenciami a s takouto podporou. Vráťme sa k platnému právnemu stavu. A čo je zaujímavé v tejto spojitosti? Ja som urobil právnu analýzu, ako vždy k otázkam spoločenskej závažnosti, dôležitosti v štáte prebiehajúcich som doteraz urobil. Napríklad som povedal, že amnestie sú nezrušiteľné. Všetci kvakali, že áno. A ono to je tak, že neznamená, že keď 100 ľudí hovorí čierne, že ten 101, ktorý povie, že je to biele, že práve ten 101 má pravdu. No, ale zaujímavé v tomto je to, že sa vytvoril narratív ultraliberálu, lebo obidvaja sú za pokračovanie vojny. Hej. Ešte teraz, dnes hovoril pán Pellegrini rovnako ako Korčok, že Rusko je agresor, o čom sa môžeme baviť neskôr cez Medzinárodný súdny dvor v Hágu a jeho rozsudok 2.2.24, že to nie je pravda. Pán Pellegrini chce dodávať zbranie na Ukrajinu cestou súkromných firiem, hoci článok 1 odsek 2 ústavy hovorí, že Slovenská republika musí dodržiavať záväzky medzinárodnoprávnych zmluv, ktorých je signatárom, a tie zakazujú dodávať zbranie. Hej. Čiže je kandidátom vojny, tak ako Korčok. Takisto je za migráciu, čo ja som proti, takisto ako Korčok. Takisto je za protiruské sankcie ako Korčok. Ja som proti. Takisto je za propagáciu LGBTI agendy, čo ja som proti. Ja som za vypovedanie Istanbulského dohovoru, on nie. Čiže oni sú absolútne rovnakí a tu je tá režia cez americkú ambasádu zachovať túto dvojičku, dokonca i za situácie, že všetci mainstreamoví aktéri, či sorošovské mimovládky, alebo u nich prítomné právnické kapacity vedia, že funkcia predsedu parlamentu nemôže kandidovať. Dnes som mal dokonca v tomto smere takú kontroverziu, no a myslím, ale slušnú, hej, v SME, kde mi redaktor povedal, že ale Pellegrini ako môže kandidovať, hej, ako občan. Hovorím, áno, ako občan môže, lebo článok 2 odsek 1 ústavy hovorí, hej, že občan môže všetko, čo mu zákon a ústava nezakazuje. Ale článok 2 odsek 2, hej, teda toho istého článku odsek 2, hej, ústavy našej, hovorí, že štátny orgán môže iba to, čo mu dovoluje zákon a ústava. No a ústava ani zákon mu to nedovoluje, pretože úrad hlavy štátu, hej, ako najdôležitejšia funkcia v štáte, najvyššia, je daná v rozhodovacom volebnom procese do gescií druhej najdôležitejšej funkcie, ktorou je predseda parlamentu. Áno, áno. No, a preto predseda parlamentu nemôže kandidovať. Hej. Čiže poslanec môže, ale predseda parlamentu nemôže. To je ako, aby som to pre aj vašich poslucháčov, ktorí nie sú doma v práve a môžu pripustiť nejaké právne kľúčky, ale aj v práve platí jednoduchá gazdovská logika. Ja ako sudca, pán redaktor, seba samého nemôžem rozvádzať. Pritom nie je to v občianskom súdnom poriadku uvedené, ale je to absolútne notorieta. To je ako, ja vyhlásim verejnú súťaž, prihlásim sa do verejnej súťaže, áno, a sám seba vyhlásim za víťaza. Áno, áno. Žiaden právnik z ultraliberálneho spektra toto u Pellegriniho nenápadajú. Hej, kritizujú ho, že je podržtaška Ficova, hej, že je jeho lokaj.
že predsedal parlamentu, ktorý menil trestný zákon. Ale že v pozícii predsedu parlamentu tak hrubo porušuje ústavu ako Čaputová, keď podpísala neústavnú okupačnú zmluvu, nepodpísala, teda nevypísala referendu, tak terajšia vládna koalícia s cestou Pellegriniho hrubo porušuje ústavu tým, že Pellegrini sa nevzdal funkcie predsedu parlamentu a kandiduje, čo môže samozrejme zneplatniť voľby, pretože keď Korčok a na to Američania hrajú, že keď Korčok bude tretí, tak podá ústavnú sťažnosť v tom smere, že tu je stret záujmov, konkurencia, nerovnosť braní a ústavný súd v tomto zložení zruší voľby a budú náklady v tomto, alebo v tejto súvislosti existuje aj nález, respektíve rozhodnutie ústavného súdu analogickej veci, ktorý zrušil takto voľby v súdnej rade a jeho autorom je Mazák. Takže toto nebezpečenstvo tu je, že kto podporuje Pellegriniho, tak jasne, že favorizuje a dáva šancu Korčokovi. Ale pane doktore, jak je možné, že nezasáhnul ústavní soud, když ohlásil pan Pellegrini kandidaturu, že mu neřekli, že koná protiústavně, protizákonně. Jak to, že mu to ústavní soud neřekl? Jak to, že mu to neřekl nikdo? Kompetencia ústavného súdu začíná až vtedy, keby neúspešný kandidát toto napadol. Hej. Čiže keď ústavný súd nemá procesné podanie v tomto smere, tak ako nemôže konať. Ja som preto na túto okolnosť jediný možný orgán, ktorý ale nemá to vo výlučnej kompetencii, pretože zákonodarca ani ústavodarca nedal akože expressis verbis do kompetencie štátnej volebnej komisii, ktorá kontroluje voľby aj financovanie volieb túto otázku, ale ja som práve túto volebnú komisiu na tento moment upozornil, aby v budúcnosti mi nebolo náhodou vytýkané, že som nevyužil tento orgán, ktorý sa odmietol tejto otázke vyjadriť s tým, že nemá to výslovne v kompetencii. No ako nemá, to je pravda, ja som to vedel, ja som to len urobil z preventívnych dôvodov, aby to nebolo vytýkané. To je jediný kompetentný orgán, predpokladaný legislatívou, ktorý môže čo do priebehu volebného procesu prezidentského hovoriť. A ten sa vyhol tejto otázky, lebo však samozrejme tam sú Serešovci a ultraliberáli. Nepovedal mi, že nemám pravdu, keď som povedal o tom, čo tu teraz rozoberáme, ale povedal, že on sa k tejto otázke nemôže vyjadrovať. No to je, ja teda nestačím zírat. Ja som si myslel, že právo přestává fungovat jenom v České republice, ale ono to nefunguje ani u vás na Slovensku a já se obávám, že ne v celé Evropské unii, protože přece někdo musí schvalovat oprávněnost. To mě hlava nebere, pane doktore. No veď sa spýtajte, ktorého českého fundovaného, či už profesora práva, alebo sudcu, alebo ústavného sudcu, či môže ten, ktorý vypisuje u nás prezidentské voľby, to je predseda parlamentu, ktorý registruje toho, ktorého adepta na prezidentskú kandidatúru a ktorý vypisuje inauguračnú schôdzu. Či môže, ako viete, prešiel som mnohé právne úpravy, nemáte toto, takúto možnosť nemá ani právna úprava na hornej voľte, aby predseda parlamentu z pozície rozhodovacieho subjektu rozhodoval sám o sebe. Ako vidíte, nič sa nedie, ale ako v Európskej únii je štandard na najvyšších poschodiach moci hrubo šlapať po ustanoveniach zmluvy o EÚ, o fungovaní EÚ, Lisabonskej zmluve, charte OSN. Toto je na najvyšších poschodiach moci. Môžeme sa aj o tom baviť. Preto ultraliberálne štruktúry sú v panike z toho, že by som teda v prípade víťazstva na Slovensku začal sa dožadovať uplatňovania platného právneho stavu v Európskej únii, lebo však to súvisí napríklad s protiruskými sankciami
ako ty môžeš hlasovať za protiruské sankcie ako EÚ, keď o sankciách podľa charty OSN článok 103 môže rozhodnúť iba Bezpečnostná rada OSN, to je článok 39. A to finančné, ekonomické, politické, vojenské, personálne, iba Bezpečnostná rada OSN. Čiže od 2014. roku tu všetci pajaci, ktorí v Európskej únii, v Európskej rade hlasujú za sankcii, porušujú zmluvný základ už spomínaný v EÚ, a naši predstavitelia, a zrejme aj vaša ústava o tom hovorí, ešte porušujú aj článok 1 odsek 2 našej ústavy, že Slovenská republika sa zaväzuje dodržiavať medzinárodné zmluvy. Čiže dokonca páchajú trestnú činnosť zneužívania pravomoci verejného činiteľa a všetko proti občanom svojho štátu. A teda Európska únia, pokiaľ ide o ich tých byrokratov, proti občanom všetkých členských štátov Európskej únie. Pane, ktoré vy máte... Len právo, pane, ktoré len právo. Ja som celý život uplatňoval právo. Mne je len právo, zákony platné, ústava mne diktovali, čo mám robiť. A samozrejme, dôkazný, procesne zdokumentovaný stav trestných spisov. Pane, ktoré hypoteticky vezmeme, kdybyste byl prezidentem. Máte skvělého premiéra, který už jasně ohlásil, že v současné době, kdy v Evropské unii je hysterie vysílání vojáků členských států NATO na Ukrajinu do té války, tak pan Robert Fico prohlásil, premiér Slovenska, že ze Slovenska nepůjdou žádní vojáci na Ukrajinu válčit. Na rozdíl od našeho prezidenta, který to už řekl úplně jasně, že se tomu pravděpodobně nevyhneme. Ale teďka mi řekněte jednu věc. Vy jako prezident, kdyby k vám přišel na stůl požadavek Evropské komise, že požadují v rámci nějakých blablabla zákonů nebo jejich předpisů vyslání slovenské jednotky do té války, jak byste se zachoval vy jako prezident? Podepsal byste takový zákon, nebo byste jim ho hodil pod nohy? Jednak to. Celá zahraničná obranná politika v zmysle našej ústavy patrí do ruk prezidenta Slovenskej republiky. Ešte prezident Šuster delegoval svoju osobnú účasť hlavy štátu na premiéra v Európskej rade. Ja vítam samozrejme vysoko pozitívne krok premiéra Fica, že teda odmietol vyslať, len v dnešnej dobe na čele s Čaputovou v úrade to môže byť iba platonický odpor, pretože prezident republiky si môže vyhradiť právo účasti v Európskej rade a nakoniec prezident republiky je vrchný veliteľ ozbrojených síl. Ja vám môžem garantovať, že pokiaľ by som bol v úrade prezidenta, tak samozrejme by s tandeme s premiérom nie že ani jeden vojak, ani jeden náboj, pán redaktor, ani jedna koruna, ani humanitárnej pomoci. My nemáme čo podporovať zabíjanie Slovanov akoukoľvek formou, či formou humanitárnej pomoci, pretože kto dáva zbranie, peniaze a humanitárnu pomoc, tak pokračuje v možnosti zabíjania Slovanov. A navyše, nedodávanie peniazy na humanitárnu pomoc u mňa je motivovaná čím? My máme 1 200 000 dôchodcov a tí na 80% žijú na pokraji biedy. Áno, naši taky. Na pokraji biedy. Nevedia, čo ráno dajú do ús. Majú 300-400 eurové dôchod. No tak, ako my máme dávať peniaze do oblasti, kde Američania evidentne robia umelý konflikt cestou držania fašisticko-banderovského režimu. A naši ľudia hľadujú.
No tak je to zodpovedný otec rodiny, čo má 10 detí a on sa nepostará o svoje deti, deti jeho hľadujú a on polovicu, dajme tomu, zdrojov dá na susedovú rodinu. No tak, tak ako kde sme? Ty môžeš pomáhať solidárne. Áno, biedným, chudobným, aj tí, čo tu potrebujú. Ale naši občania trú biedu. Trú biedu. Ano. Tak ako? Tak toto... Toto by som nedovolil. Neexistuje. Lebo by som využil, keby aj bol iný premiér ako Fico, by som využil to, že idem do Európskej rady a zavetujem všetky sankcie a hlasujem proti. Aj proti dodávkam zbraní, aj proti migračnému balíčku a ďalšie veci, ktoré poškodzujú naše záujmy. Slovenská republika nemá nadriadenú medzinárodnú organizáciu. EU nám nie je nadriadená. EU je organizácia, ktorá vznikla za účelom a pre potreby členských štátov. Ako my nemáme čo plniť príkazy a rozkazy. Len preto, hej, že skorumpovaná úradnícka elita, hej, sa dala do lokajského podstavenia štruktúram v Bruseli, či už nadnárodným alebo otrokárským štruktúram Washingtonu, ktorý zotročujú ešte aj samotnú Európsku úniu. Tak kde sme? To je platný právny stav, treba uplatňovať. Nám Slovenskej republike nebraní nič, aby sme rozvíjali ekonomické, kultúrne, vedecko-technické, školské, aj obrano-vojenské vzťahy mimo Európskej únie. Veď Európska celá zahraničná obranná politika je v rukách členských štátov. Hej? Ano. Len treba uplatňovať platný právny stav. Pane doktore, z právního hlediska. Já jsem si kolikrát říkal, na jakém právním podkladu my poskytujeme vojenskou pomoc, nejenom my, ale i další státy Evropy, státu, kterým nemáme žádné vojenské smlouvy. Aho? Není v NATO. Jakým právem, na základě jakého zákona, jaké právní normy my tady platíme z našeho rozpočtu peníze, ty dávky těm běžencům, když to není členská země Evropské unie? Proč má bezcelní režim? Vždyť to na to... To nemá opodstatnění vůbec v žádném zákoně. A nebo se pletu? Já tomu nerozumím. Já si myslím, že Ukrajina nemá s Českou a Slovenskou republikou žádné právní vztahy. Jednoznačně máte pravdu. To je len otázka lokajského postavení momentálních riadiacích struktur, či v Česku, alebo... u nás v predchádzajúcej Odorovej, alebo Hegerovej, alebo Matovičovej vláde. My nie, že nemáme právnu povinnosť. My sme porušili naše medzinárodnoprávne záväzky, keď sme dodávali zbranie na Ukrajinu. Áno. Išlo zjavne o trestný čin vlasti zrady u Čaputovej a tí, ktorí jej v tomto smere pomáhali, pretože ona koncové zmluvy o dodávka zmravy musela ratifikovať. Hej, tí majú pomoc. Hej. A to isté je aj s peniazmi. Nikto v tomto smere nemohol vyžadovať ani chcieť, aby sme my dávali nie peniaze našim ľuďom, za účelom udržania minimálneho štandardu životnej úrovne, ale ich ženieme do skupiny hľadujúcich alebo do roviny biedy a my dávame niekde inde peniaze, kde nemáme právnu povinnosť. No tak to je v rozpore so záujmami občanov Slovenskej republiky, Slovenska ako takého, a to isté sa viaže na Českú republiku. Ešte raz hovorím, že to je v rozpore s platným právnym stavom. Napríklad si zoberte Maďari a Rakúšania odmietli dodávať zbranie. A Poliaci dodávali zbranie, dali si zaplatiť. A my sme zadarmo dodávali zbranie a teraz musia kúpiť zbranie a tým pádom samozrejme, že sa to dotkne hlboko rozpočtu. A na úkor koho pôjde to? Na úkor pôjde to sociálne slabý skupin, čiže dôchodcov, potom samozrejme na úkor odboru alebo sféry školstva, sféry zdravotníctva, sféry dôchodcov, ako som povedal,
vědecko-technické bázi a všechno je proti zájmu štátu. Je to neskutečný. Pojďme na další téma, který mě velmi zajímá. Od rozpadu Československa, já jsem to nesl poměrně velmi těžce, protože jsem se narodil jako Čechoslovák, měl jsem na Slovensku spoustu známých kamarádů, mám dodnes, tak bylo nadstandardní výborné vztahy vlád, a to všech vlád, mezi těmito dvěma krajinami. Až přišel pan premiér České republiky Fiala a ohlásil, že pravidelné společné jednání se slovenskou vládou, jak 24 nebo 25 let se konalo, se zkrátka dělat nebude. Že se to společné zasedání neuskuteční. Já se domnívám, že tady byl položen premiérem Fialou na stůl rozkol mezi Českou a Slovenskou republikou, co se týče vládní na úrovně. Mezi u lidí si s tím nepomohl ani v nejmenším, protože lidi berou Slováky jako vlastní. Pořád my starší víme, že jsme byli jeden stát hodně dlouho let. Jak vy se díváte, pane doktore, na ten Fialův, řekl bych, jak splnil ten rozkaz, který dostal z Washingtonu, protože dneska Slovensko je podobně jako Orbán černou ovcí Evropské unie a Evropy. Jak se vy díváte na tenhle ten čin premiéra Fialy a téhleté naší české zrádcovské vlády? Na otázku vzájemných vzťahov Čechov a Slovákov, který bol, je a bude vždy mimoriadne blízky, absolutně nadštandardy. To nám nikto nezobere, ani nejaký Fiala alebo Petr Pavel. To ako je vylúčená vec. Pokiaľ ide o vzťahové otázky, ani netak vzťahové, ale pokiaľ ide o dlhodobé strategické ciele anglosasov, k tomu sa treba vrátiť. Tí hneď po roku 90, čo mali v záujme? Znižiť populáciu Slovanov. A podarilo sa im na Balkáne dostať do konfliktu Srbov a Chorvátov, aby sa navzájom zabíjali. Toto isté sa deje teraz samozrejme na území Ukrajiny. Len vďaka genialite dvoch vynimočných synov českého a slovenského národa, Klausa a Mečiara, sa im to nepodarilo. Pretože tí vedeli čítať, strategické kroky, plány anglosasov a dokázali rozdeliť štát a dosiahnuť ešte vyššiu kvalitatívnu úroveň intenzity a blízkosti dvoch národov českého a slovanského. Si zoberte, že oni im prešli skutočne tak cez rozum, že preto sú, ako by som povedal, u anglosaskej mainstreamovej ultraliberálnej scény a vôbec aj politickej scény červeným súknom. Lebo predsa Mečiar bol tak stredolavicový politik a Klaus skôr pravicový politik, ináč orientovaný, ten viacej, a nehovorím ako jednostranne, ale viacej na východ, ten viacej na západ. A obidvaja, keď toto dokázali, prelstili anglosasov, tak odvtedy obidvaja sú linčovaní. Či je taká vláda, či je taká mediálne, politicky sú linčovaní. Toto, čo predviedol Fiala, myslím si, že vôbec, ešte raz opakujem, neoslabí blízkosť, skôr umocní ako blízkosť našich národov a vzájomné púta, ktoré tu sú prítomné. A Fiala, ktorý sa správa ešte horšie ako Emmanuel Moravec, nakoniec skončí na smetisku dej. Veď Emmanuel Moravec horlivo podporoval vojnové kroky Hitlera. Veď ten sa ako už nevedel, v akom rozsahu má prezentovať
A chcel hovoriť za český národ, ako Česi podporujú Hitlera, hej, v novom vojnovom ťažení na Slovanov na východ. Presne toto robí Fiala a Fiala aj so svojím politickým spolkom skončí presne tak. Pretože nemôže Fiala nevedieť, hej, že na Ukrajine je fašistický, neonacistický režim, ktorý sa dostal v 14. roku k moci neústavným teroristickým púčom. Keby aj nevedel, hej, čo je v Kyjeve a tak ďalej, no tak určite vedel, čo sa deje v Kanade. Keď predseda kanadského parlamentu, áno, áno, a kanadský premiér Trudeau, asi najmladší, z rodu Trudeauvcov, si pozvali do kanadského parlamentu spolupracovníka Banderu ukronacistu Hunku, na ktorého bol dávno vydaný zatýkač. Jako válečný zločinec. A tam ho velebili a tam sa objímali Hunka, Zelenský, Trudeau a predseda parlamentu. Takže oni nemôžu povedať, aj ani Fiala nemôže povedať, hej, lebo to bola tak medializovaná vec a Kanada ako je vzor, hej, právneho štátu a demokracie aj pre Fialu, nemohli nevedieť, že na Ukrajine vládnu fašisti, banderovci, ukro, nacisti a boskali spolupracovníka Banderu, čiže spolupracovníka Hitlera. No a keď niekto chce vysielať vojakov, hej, na Ukrajinu, to je presne to isté, ako keď niekto vysielal vojakov po boku Hitlera na východ, na Červenú armádu. To je presne to isté. Ako jednoducho, pozrite, ja niektoré aktivity, lebo aj u nás sú zradní politici, veci zoberieme, hej, týchto progresívcov a Čaputovu a spolu, lebo oni, hej, prví začali pilotne dodávať zbranie, hej, na Ukrajinu zadarmo, hoci Nemci ešte v tom čase zdráhali sa dávať a diskutovali 2 mesiace, či príľby dajú. Hej, ako, no. Čiže chcel som povedať, že napríklad nechápem kroky napríklad vášho prezidenta, hej, Petra Pavla, ktorý začal ako samočinne, no tak ako samozrejme na pokyn svojich lokajčikov a panačikov v Bruseli a v USA, hovorí, že Krym nie je ruský. Že platí právo pre Boha živého. Hej. Viete, Krym na podklade ukrajinskej ústavy, hej, a v rámci ktorej existovala Krymská ústava de facto, Krym bol štát štátom na Ukrajine, kde prebehlo podľa krymskej a ukrajinskej ústavy referendum. A na podklade referenda oni sa osamostatili a prihlasili sa v sebaurčovacie právo a prihlasili sa do zostavy Ruska, kde boli nakoniec vrátení, čo aj historicky je úplne v poriadku. No a tento začne rozprávať, že Krym nie je ruský, je, že je okupovaný. No tak samozrejme, že široké politické diskusie politologov a nejakých expertov, akadémiov v Rusku začali diskutovať o tom, a odkedy sú Sudety české. Je, ako. Logicky. Čiže ten človek ohrozuje vašu štátnosť. Ano, lebo ano. Po každej vojne sa menia hranice. Áno, presne tak. To je nesporné. Ako. A kto ich bude diktovať? Porazení anglosasi na Ukrajine a Američania? Nie, nastupujúca superglobálna euroazijská veľmoc Rusko. To je nesporné. Ak Československo má garantované hranice po druhej svetovej vojne, ktorými víťaznými mocnosťami? Francúzskom? Britániou? USA? Nie. Len Sovietský zväz garantoval hranice Československa. Tíde vašu západnú hranicu, aj našu južnú hranicu. Napríklad. Hej. Čiže Peter Pavel ohrozuje samostatnosť a zachovanie českého štátu aj s Fialom dokopy. Hej.
lebo tu jsou tendencie na reštauráciu Rakúsko-Uhorska. Hej? Jsou, ako, veď, ako nalijeme si čistého vína. Hej? Veď tu jsou rôzne centra moci, hej, či Moskva, či regionálny Londýn, Vatikán, Washington a tak ďalej. No a keď niekto nevidí súvislosti, no tak to je zradca národa. A rizikový moment pre existenciu štátu. Je to tak. A tohle to si zřejmě, víte, já nemám moc rád papeže Františka, protože on podporuje muslimskou invazi, podporuje LBDQ, já nevím, co ještě, podporuje 70 pohlaví a já nevím, co ještě, ale teď se pochlapil a řekl jednu zásadní věc, protože to vidí, že by Ukrajina měla vyvěsit bílou vlajku. Pane doktore, oni to potom, ty mluvčí, všelijak okecávali, ale měl pravdu ten papež Bergoglio František, že už ta válka z pozice Ukrajiny je prohraná, protože ten Západ už je totálně vyčerpaný se zásob zbraní a nemá víc zbraní, nemá víc peněz. Dokonce Kongres Spojených států už nechce Bidenově administrativně dávat peníze na dotaci války na Ukrajině, i když požadoval zase 50 miliard. Samozřejmě, že anglosasi krvacají a Spojené štáty americké zvlášť, hej, veď jako keď zoberme si 5-10 rokov dozadu, Husiovia by nemohli hlušiť britské, hej, a amerického, či už lode, hej, dopravné, alebo iné štruktúry, to by sa nemohlo stať. Nakoniec Američania odchádzajú z Ukrajiny a preto donutili skorumpovaných elitárov Bruselia na pozíciách v riadiacich štruktúrách členských štátov tiež osoby, aby schválili 52 miliardový balíček. Hej, to sú peniaze na americké zbranie. Oni už nechcú dodávať, tak chcú, aby všetky tieto náklady pokryli členské štáty Európskej únie a oni za tých 52 miliard dodajú zbranie na Ukrajinu, aby sa Slovania nadalej strieľali a jednoducho, aby sa Ruská federácia oslabovala. A to za toto zahlasovali aj Orbán, aj Fico, čo je samozrejme, boli vydieraní v Európskej únii, čo je v rozpore so záujmami aj Maďarska, aj Slovenska, aj slovenských a maďarských občanov. A jednoducho tu v tejto spojitosti treba tiež bez najmenších pochybností povedať, že tieto peniaze my nikdy ani, nie že Európska únia ako celok, ale žiaden členský štát, ktorý prispieval konkrétnym sumami peniazy, že by dostal čo i len cent. Nikdy nedal. Toto sú do vody, do mora hodené peniaze na úkor životnej úrovne našich občanov. Pokiaľ ide o Bergoglia, vnímam to z dvoch pohľadov. Poprvé, Bergoglio akože vyzerá v obsahovom vyjadrení ako mierotvorca. Hej, to je ten vonkajší pohľad. Lebo vidí už to, hej, že proces denacifikácie a demilitarizácie Ukrajiny je nezvratný. Hej, to už vidí každý, aj on. No a chce tu vytvoriť nejakú potrebu, hej, aspoň mediálnu a mediálno-politickú, mierových rokovaní ešte pred ukončením demilitarizácie a denacifikácie. Čiže vidím to tak, že chce aspoň určitú piať ukrajinskej zeme cestou mierových rokovaní zachovať ako nedenacifikovanú, nedemilitarizovanú. Čiže chce zachovať ako hniezdo, zostatkové hniezdo banderovcov, ukro-nacistov
ako lokalitu, ktorá by bola v budúcnosti nástupišťom proti Ruskej federácii. Ono všetko to smeruje k tomu, že ako vyvolať potrebu mierových rokovaní. A teda aj na politickej scéne samozrejme v Rusku, lebo však tam furt je piatá kolona, ktorá chce zvrhnúť Putina, hej, a ktorá chce, aby špeciálna vojenská operácia nebola dotiahnutá do konca, aby nebola úspešná. Ale tu si pomôžeme historickými ako udalosťami. Kedy ide na mierové kedy sa ide na mierové rokovania medzi bojujúcimi stranami? No vtedy, keď ako ani jedna strana nemôže vyhrať. Iba vtedy. A potrebuje získať čas. Viete si predstaviť, že by Stalin išiel na mierové rokovania s Hitlerom, hoci také pokusy boli a zdradné a tak ďalej, keď už bol na predmestí Berlína. To je úplne vylúčená vec. Čiže toto je taká, by som povedal, informačná hra, hej, ktorou chce aj Vatikán zachovať určité ukronacistické územie, hej, proti Slovanom. Áno, ono to je už tady strašne dlouho vidieť od první války, po celou dobu, že se snaží ty anglosasové zničit Slovany. Proč, pane doktore, podle vás jim tak ty Slovani vadí? Protože bylo za války brutálním způsobem vyvražděno 6 milionů Židů. Vzil se proto název holokaust. Bylo vyvražděno na středu a východě Evropy 25 milionů Slovanů, včetně teda většinou civilisti, 7 milionů vojáků Rudé armády. Proč se nehovoří? 20 milionů civilistů. Ano, proč se nehovoří, pane doktore, o genocidě Slovanů za druhé světové války? A proč se dneska nehovoří o bratrovražedném slovanském boji vyprovokovaném Západem na Ukrajině mezi Ruskem a Ukrajinou? Proto já se nedivím těm ukrajinským klukům, že nechtějí jít se nechat zabít, a nedivím se ani těm ruským, protože ani ruským klukům se nechce jít do války. Tak proč si to nechali vnutit, tohleto, ty lidi tam? Žiaľ, informačné pole masmediálne v tom celom anglosaskom priestore, do ktorého sa žiaľ dostala aj východná Európa, hej, kde sú Poliaci, Česi, Slováci, Srbi, Chorváti, no však slovanské národy, Bulhári, dostali pod takýto vplyv, kde sa teda táto okolnosť množstva zabitých Slovanov zámerne dlhodobo zamlčovala, aby v tomto priestore Slovania vlastne nezistili, že boli obeťou, hej, práve nacizmu a hitlerizmu, ktorý teraz začína revanšisticky nastupovať znovu. Čiže ako vyslovene držať a ohlupovať ľudí, ako keby hlavným škodcom, hlavným nepriateľom a likvidátorom civilizácie nebol nacizmus a fašizmus, hej, ale Ruská federácia. Preto tie rusofobné tendencie, ktoré napokon sú len opakovaním toho, čo bolo pred druhou svetovou vojnou. No a zoberte si aj v Česku a na Slovensku máte celý rád, na 95%, hej, okrem alternatívy, vo všetkých oficiálnych mainstreamových informačných prostriedkoch sa toto napríklad zamlčava, ale myslím si, že do budúcnosti sa jednoducho anglosasom už nepodarí, hej,
sprítomniť to aj na určitej úrovni normotvorby alebo medzinárodnej legislatívnej úrovni, že tu bol aj holokaust Slovanov. Tak, a najväčší. Áno. Aj holokaust Rómov a tak ďalej. Pane doktore, teď si dáme do 8:45 přestávku, aby se si trochu odpočal, a vy, vážení posluchači, můžete na pana doktora Harabína posílat SMSky už teď na telefon do studia Beta 731 720 756 a my se opět, pane doktore, ve 8:45 uslyšíme a budu se těšit na druhou část našeho pořadu, ano? Dobře, nechám zapnuté. Ano, ano, nechte prosím zapnuté, ano. Dobře. Máme po přestávce a já volám pana doktora Harabína, slyšíme se? Počujem vás. Tak ještě jednou, pane doktore, dobrý večer. Dobrý večer a i divák, teda posluchačům. Máme tady otázky, ale já bych se nejdřív zeptal jednu otázku ještě odsud ze studia. Já jsem si dneska přečetl na největší žumpě českého mediální sféry na novinkách.cz rozhovor s jakýmsi slovenským sociologem Vačeka, já nevím, který prohlásil, že velká část Slováků by si přála za prezidenta Putina. Pane doktore, co na to říkáte? Není to kravina? To jsou zase tyto jako dezinformátori, ktorí majú desivý strach, že prezidentom nebudú proamerickí lokaji Korčok a alebo Pellegrini, a tým sa snažia vnútiť vyfabrikovaný záver, že keď nebudú títo dvaja, takže určite tu bude človek, ktorý bude Putinov jednoducho po mopslík, ako to už na adresu premiéra Fica viackrát progresívci adresovali. Ja môžem povedať, že títo ľudia nechcú, respektíve nechcú, veď ako oni sú za túto propagandu platení, oni zámerne vytvárajú záver, že kto má vlastný názor a proslovenský, pronárodný, prospech občanov, tak určite je sluha Putina. Oni nechcú pripustiť, že jednoducho niekto nemusí byť proruský, ale môže byť len a len proslovenský, a tým pádom ale neznamená, že keď chce byť proslovenský, že by mal byť antiruský. Čiže toto sú zámerné deštrukčné, špinavé, podprahové narratívy umelo fabrikované. Ja teda, abych sem priznal, tak ja považuji Vladimíra Putina za světového politika, ať se nám to líbí těm sluníčkářům a těm globalistům nebo nelíbí. Nicméně já bych chtěl prezidenta mít Čecha. Slováci určitě Slováka. Tak si myslím, že to zase je, jak to říkáte správně, dezinformace, aby rozhodili slovenského voliče. Samozřejmě, aby každý, ktorý nevolí proamerického lokaja, bol ostrakizovaný, že určite je proruský, keď chce voliť pronárodného kandidáta, ktorý chce aj záujmy Slovenska a Slovákov. Nesporne, že prezident Putin je politik svetového rangu, veď ktorý politik na svete sa môže prezentovať tým, že keď dá interviu americkému nezávislému novinárovi, že ho sledovalo toto interviu cez miliardu ľudí. Už je vyslovene deštrukčná, špinavá anglosaská informačná vojna. Tak teď tady mám SMS-ku.
protože už jsme se dostali na otázky lidí, která vás, pane doktore, určitě potěší. Dobrý večer, pánové. Dnes jsem obzvláště ráda, že máte super hosta. Kdybych byla Slovenka, volala bych právě pana Harabína za prezidenta. Ten by dokázal udělat pořádek pod Čaputové. Moc mu držím palce. Sleduji ho, kde to jen jde. Hodně zdraví a štěstí přeje Silvie z Ústí nad Labem. Tak samozřejmě, že takáto dôvera poteší a čím ďalej, tým viac sa ukazuje, že skupina ľudí, ktorá slepo verí mainstreamu, je v defenzíve a stále sa zmenšuje. Tak tady další paní, Eva. Přeji panu Harabinovi mnoho štěstí ve volbách. Přála bych si, aby vyhrál. Takže to je další Češka, která vám drží palce, pane doktore. Tak já doufám, že to hodně našich posluchačů na Slovensku slyší a budou to šířit mezi lidmi, abyste měl co největší podporu a ty volby vyhrál. Já bych si to moc přál, osobně taky. Tak další SMSka. Dobrý den, je jasné, že jedinou nadějí pro Slovensko je pan Harabín v tandemu s konečně normální vládou Roberta Fica. Chtěl bych se zeptat, je pan Harabín pro vystoupení Slovenska z EU a NATO, a nebo o vystoupení z eurozóny? Vím, že je to skoro nemožné, ale přesto se ptám, Pepa z Ostravy. No, já jsem jako povedal, že já nemám nic proti existenci našeho členstva v NATO a v Evropské unii do momentu, že se budou dodržovat tam platné právné zmluvy. Pokud se nebudou dodržovat, tak tam nemáme čo hledat jednoducho. Je to jako, já jsem to viackrát prezentoval a dokážem v tomto smere polemizovat, diskutovat s akýmkoľvek byrokratom, či už z Európskej únie, alebo NATO. A to, jak se stavíte k tomu eventuálnímu vystoupení z eurozóny, protože, jak je známo, tak vy v eurozóně, jako Slovensko je, máte tam euro a já vím od našich posluchačů, že přijetím eura Slováci ještě více schudli. No, je to nesporně tak. Dnes v Evropské unii i preběhají samozřejmě diskuzie. Ono se to odráža aj na samotnom rozpoltení Vyšegradské štvorky. Jsou štáty, které jsou například za dodávky zbraní na Ukrajinu, dokonce přes Macronovu iniciativu aj vojakov, další a finančná podpora. No, akože otrocky počúvať Američanov v rusofobnej agende a živiť zabíjanie Slovanov. Je druhá skupina štátov, ktoré jednoducho to už nechcú a akceptovať a otvorenie to aj hovoria. Preto prebieha štrukturálne akože právna reforma existujúcich zmluv v tom smere, aby jednak sa zrušilo právo veta, ale aby aj právomoci, ktoré sú teraz vo výlučnej kompetencii členských štátov, obrana, zahraničná politika, prešla do oblasti spoločnej kompetencie byrokratov, čiže EU a členských štátov. To je pozvolný prechod už na Európsku úniu a to znamená podstatne federalizáciu a zánik suverenity členských štátov a zánik konkrétnych štátov. No, tento konfrontačný proces je mimoriadne tvrdý a nakoniec podľa môjho názoru dovedie do takého výsledku, že skupina štátov to jednoducho akceptuje, ale budú štáty, ktoré nebudú hlasovať za tieto zmeny a samozrejme tým pádom budú evidentne vytesnení z Európskej únie a zachovajú si samostatnosť. Určite tam bude patriť podľa predchádzajúceho správania Maďarsko, Rakúsko a pokiaľ by som
vyhral prezidentské volby, tak sa zasadím za to, že Slovensko nikdy nebude súhlasiť s týmito zmenami, ktoré už sú skutočne na legislatívnej úrovni rozpracované. Jako, tu treba rovno povedať, že 2006-2007 pred prijatím Lisabonskej zmluvy prebehli referenda vo všetkých členských štátov a členské štáty odmietli, hej, sú štáte a zanik svojich členských štátov. Oni to odmietli. Preto Lisabonská zmluva v podstate len do svojho obsahu zahrnula zmluvu o EÚ a zmluvu o fungovaní EÚ a neznížila rozsah suverenity členských štátov ani o milimeter. Hoci niektorí sa snažia tvrdiť, že prijatím Lisabonskej zmluvy sme v podstate na určitom stupni znížili suverenitu. To je ako absolútna sprostosť. Hej. Lisabonská zmluva dala len do jedného celku obsahové texty zakladajúcej zmluvy EÚ a zmluvy o fungovaní EÚ. Takže takto nakoniec končí a s tým rátajú aj mnohé štáty členské, však ako už teraz prebieha jednoducho tvrdý konfrontačný styk, hej, napríklad medzi Nemeckom a Francúzskom, ktorí sa snažia urvať čo najväčšie množstvo nejakého zostatkového kapitálu alebo financií pre svoje štát. Takže to pre mňa, hej, je, ešte raz opakujem, absolútne nepriateľné, že by Slovenská republika mala zaniknúť a ja sa čudujem generálnemu prokurátorovi Žilinkovi, keď Korčok hovorí, že je za zrušenie práva veta, čiže je za zánik štátu, že nie je stíhaný za vlastizradu, lebo minimálne v rovine prípravy alebo pokusu pácha trestný čin vlastizrady. Vlastizrady a to je človek, ktorý keď chce zlikvidovať štát, tak je vlastizradca, taký človek. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěl jsem se zeptat pana Harabína, jak se dívá na existenci, další existenci V4. Připadá mi to, že z V4 zbyly už jenom Maďarsko a Slovensko a Česká republika a Polsko do toho hází vidle. Ptá se posluchač Karel. No, je to nesporně tak a právě aj naprieč Vyšehradské štvorky prebieha ten proces, o ktorom som pred chvíľou rozprával, minimálne na rovine rusofóbnej, hej, a vysielania vojakov, zbraní a peňazí na Ukrajinu. To dnes zastáva Polsko aj Česko, ale myslím si, že pokiaľ by išlo o vznik súštátia a zaniku štátu, tak Polsko by zrejme nenasledovalo v tomto smere Česko ako svojho súputníka. Skôr som prekvapený práve českými reprezentantmi, hej, už po dobe Fialu alebo Petra Pavla, keď v rusofóbnej agende sú za jedno s Polskom. Mm. Ako zrejme nepamätajú, ako Polsko delilo s Nemeckom Československo, ako ho roztrhalo. Ako zrejme zabudajú. A možno v Polsku tiež zabudajú na to, hej, že tu bolo viacero delení Polska a že nakoniec po skončení tejto špeciálnej vojenskej operácie môže dôjsť k poslednému deleniu Polska. Lebo keď Poliaci nepamätajú, že Sliezsko historicky nikdy nepatrilo do Polska, že Sliezsko bolo darované Stalinom Polsku a keď sa Nemecko a obyvatelia v Sliezsku budú dožadovať referenda na tomto území o samourčení, no tak ako asi Polsko o Sliezsko pri novej konštelácii územnej po špeciálnej vojenskej operácie môže skončiť ako pripojené územie k Sasku. No a
A my vieme, že aj vo východných častiach Polska je napríklad veľké množstvo rusínskeho obyvateľstva, aj ukrajinského a bieloruského, takže ja nechápem niektoré kroky momentálnych politikov na politickej verchuške polskej alebo české. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Jaký názor má pan Harabín na rozhodnutí Českého ústavního soudu na okradení českých penzistů? Budoucího slovenského prezidenta, zdraví Michal 62. Tady se jedná o to, že ústavní soud posvětil zločinný akt této vlády, a teda sněmovny a senátu, kdy důchodcům zákonnou valorizaci důchodu snížili o polovinu, nebo víc jako polovinu, a to trvale. A ústavní soud to potvrdil. No nevím, nepoznám tento nález ústavného soudu českého, ale třeba v rovině zkušenosti aj so slovenským ústavným súdom a vůbec s ústavnými súdmi vo východnej Európe povedať, že to sú nie súdy, ale to sú politické inštitúcie, ktoré sú personálne zostavené z nie zo sudcov, ale bývalých politikov, ktorí pokračujú vo svojej politickej agende na úrovni rozhodovania cez inštitúciu akože súdnu. Lebo nepoznám tento nález, ale vychádzam z toho, ako je personálna skladba sudcov ústavného súdu, a ja som privrženec toho, že treba zlikvidovať normálne zákonným spôsobom ústavný súd na Slovensku, aj najvyšší správny súd, a treba urobiť ústavnoprávne kolegium na najvyššom súde, správne kolegium, a teda aj v tejto oblasti treba zaviesť do rozhodovacieho procesu na ústavnoprávnej úrovni aj úrovni správneho práva sudcovský prvok, nie politický prvok. Áno, áno. Tak jdeme dál. No a keď také dačo sa v Česku stalo, tak to mohol, to bez toho, aby som poznal, hej, to mi teda celkom nesedí, lebo tam určite by mohlo ísť aj o nejakú retroaktivitu, lebo tie dôchodky boli už raz priznané, a teraz akože oni do budúcna sa likvidujú? Ne, tam se jednalo o valorizácii, pretože tady byla vysoká inflácia. Že máme túto valorizáciu zrušili. Hej? No tak ako to potom je to, hej, že potrebujú peniaze, hej, samozrejme na Ukrajinu, no tak potrebujú ich od niekadiaľ zobrať. No tak ich berú z oblasti alebo zo sféry takej, ktorá je sladiska, by som povedal, protipostavenia k exekutíve, najslabšia sociálna skupina. Je, tak to sú ako dôchodcovia, tam im nehrozí nejaký odpor nejakej väčšej intenzity. A to sa bežne robí, keď potrebujú takéto vlády peniaze na zbrojenie, no tak ide to na úkor obyvateľstva, školstva, vzdelania a samozrejme zdravotnej starostlivosti. No tak to je presne to isté, čo hovorím. Žiadna humanitárna pomoc na Ukrajinu my potrebujeme, lebo keď pôjde, tak môže dojsť aj u nás k tomu, že dojde k znižovaniu dôchodkov, lebo zastavenie valorizácie je evidentne znižovanie dôchodkov, pretože valorizácia je ten mechanizmus, ktorý vyrovnáva sílu kúpy schopnosti priznaného dôchodku vo vzťahu k tovarom, ktoré si môže zabezpečiť. A keď je inflácia, a keď má 500 eur dôchodok a inflácia je 10-15%, no tak už reálne nemá 500 eur dôchodku, myslím teraz u nás u vás český korun, ale má reálne iba 350. Přesne tak. Vieme, čo. Aj keď nesme ekonomovia, tak ale takúto základnú ekonomickou kategorii víme ohodnotit. Tady o to bylo to nejhorší, že chvíli předtím si zvýšili o 30 tisíc a víc peníze poslanci a senátoři, odhlasovali si to, a když proti tomu SPD protestovalo a navrhovalo, aby si vzhledem k tomu, jaká je tady situace ekonomická, zmrazilo do konce volebního období mzdy nebo odměny, tak paní... To neurobil. Ne, ona paní předsedkyně sněmovny Pekarová řekla, že oni přeci musí dodržovat zákon, a ten zákon, tu valorizaci tam právě... Tak oni si to zvýšili. Pane doktore, za měsíc na to, ten týž zákon o valorizaci důchodů
novelou zákona snížili o víc než polovinu. Tak vidíte, však to jsou plechovice. Přesně tak. A myslí si, hej, že všetci ľudia sú ako pologramotní. No, ako, no. To je ešte aj totálna urážka. Hej, ako, áno, áno, áno. To bežných občanov obyčajne, to je dačo hrozné. Hej, ako. Je, to sa tady u nás je. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Harabíne. Máte můj obdiv a závidím Slovákům takové osobnosti, jako jste vy a pan Fico. U nás je též hodně vynikajících lidí, leč u koryta jsou zločinci. Věcí účtu nech těmto zločincům mám k MOPu na podlahu, ten je užitečný. Dnes jsme podepsali otevřený dopis pana Rajchla panu Ficovi. Považuji to za správné. Přeju vám pevné zdraví, vše dobré a úspěch ve volbách. Snad se lidé vzpamatují a nenechají se dál rozeštvávat národy, které nám nikdy nic dobrého nepřinesly. Oba vás zdravím, Blanka T. z Brna. Že nás rozeštvávají ty anglosasové, myslela paní Blanka. Nič jiné se nedá jako souhlasit so stanoviskom, hej, jako posluchačky, takže... A to je zase svědčí o tom, hej, že se rozširuje aj okruh vašich poslucháčov a mimoriadne silnou zbraňou, vidíte, je šírenie pravdy a osvety. Keď oni tento priestor oligarchicko-finančno-korupčne si donedávna držali tak, že mali absolútny monopol. Áno. Tak, tady mám krásnu esensku. Dobrý, krásný a dnes tak veselý večer do studia. Nemám dotaz, jen, pane Harabíne, držím pěsti ke zvolení a doufám, že v budoucnu až jako prezident nás postíte milou návštěvou studia. Navždy Slované, píše Karla Zhavířova. Paní Karla měla na mysli studio Svobodného rádia. Nemám s tím žádný problém, větě, to je vyjadrení mojho... presvedčenia čelo životného aj mojej rodiny, ktorej som ako vyrástal. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Co říkáte, pane doktore, že čím dál častěji se objevují názory, že jsme Slované jen z malé části a že jsme prý takový mix? Přeji vám hodně úspěchu ve volbách, píše posluchačka Eva. Je tu zvyšnou část, že jsme ako čo? Že jsme mix. Že máme těch slovanských genů jenom asi 30%, jsem četl taky, a že jinak jsme mix všech možných národností z Evropy. Mix, jako, no ale však samozřejmě, že v Evropě se prehnali různé migračné vlny počas různých historických etap, ale nesporné je, že právě my máme najviacej slovanských prvkov. Však aj v Maďarsku, hej, koľko je slovanských prvkov. Áno, áno. Čiže ten genofond je tu na tomto priestore slovanský v najširšom rozsahu. Kopu slovanských prvkov je aj v Španielsku, veď aj názov Galícia je Halič napríklad. Je tu na východnej, teda na západnej Ukrajine a tak ďalej, ale to je otázka na širokú diskuziu a to by sme nechali takým odborníkom, ako je Kľosov a ďalší, ktorí skúmajú tie skupiny na vedeckej báze. Ja jenom pro zajímavosť, teďka v současné době dělám takový, každou neděli mám, pane doktore, cyklus populárne historicko-naučný. Teď v současné době dělám, protože se o tom vůbec tady u nás nehovoří a v podstatě se to dehonestuje, tak tady mám cyklus národní, české národní obrození a buditelé. Až ten cyklus dodělám, tak budu pracovat na dalším velkém cyklu a ten cyklus se bude jmenovat Slovani. A budu tam mapovat původ všech Slovanů, rozdělení, zkrátka bude to takový rozsáhlý cyklus o slovanstvu jako jednom z nejstarších národů na světě vůbec. Takže to je jenom, jak se nás snaží. Velmi prospešná věc na šíření osvěty, protože víme, že ta anglosaská civilizačná prevaha, která tu v tomto priestore západnej Európy bola a po 90. roku prenikla aj na východnú Európu, je mimoriadne
silná a preto každý taký projekt, ktorý aj z vašej strany je teraz ponúkaný, je skutočne prospešná vec. A tieto projekty za normálnych okolností, hej, pokiaľ nebudeme mať zradcovské elity v riadiacich štruktúrach Českého a Slovenského štátu, republiky, sa musia dostať absolútne na štátnu informačnú úroveň. Je to tak. Tak, tady je docela zajímavé. A ten asi bychom měli rozebrat. Dobrý večer, vážení. Rusko hrozí vypovědět smlouvu 2+4 mezi minulými západním Německem, východním Německem, tedy BRD, DDR a Sovětským svazem. Co by to znamenalo a jaký by to mělo vliv na Česko a Slovensko? Děkuji za odpověď, ptá se Milena. No, víte, v podstatě jsem na to odpovedal. To je reakcia Ruska, hej, na tie udalosti s odposluchmi a s aktivitami nemeckého Bundeswehru, pokiaľ ide o prípravu vané, teda tie pripravované vyhodenie krymského mostu my som povedal, je to určitý signál, hej, že Rusko takéto protiruské kroky, hej, nenechá bez následkov v medzinárodnoprávnej rovine a v rovine, hej, existujúcich zmluv, že môže kľudne tieto zmluvy vypovedať. To je to, čo som hovoril. Je predsa nenormálne, hej, že by na strane Českej a Slovenskej republiky, ktorá bola evidentne oslobodená Červenou armádou a bez oslobodenia Červenou armádou by Slovensko, Česko a slovenský a český národ vôbec neexistoval. Toto je do Boha volajúca bohorovnosť proti slovenskému a českému národu v negatívnej rovine. Ale teďka právní problém, pane doktore. Já jsem se někde dočetl, že tehdejší Sovětský svaz po vzniku Německé demokratické republiky, která se hlásila k socialistickému táboru, tak podepsal smlouvu, mírovou smlouvu, kterou ukončoval válečný stav s tou východoněmeckou částí, tedy s Německou demokratickou republikou. Na základě toho se československá vláda vzdala nároku na reparací vztahujících se na část toho NDR. Ale nikde neexistuje mírová smlouva nebo odpuštění reparací mezi západním Německem. A teď se spojili. Proto tato smlouva, o které paní Milena mluvila, je velmi, ale velmi diskutabilní. Myslíte si, že by to mohlo nakonec vést k tomu, že bychom mohli požadovat válečné reparace, které dneska by měly činit několik bilionů korun? No, samozřejmě, že by to právně bylo možné. Len aj mezinárodní právo, hej, potrebuje nástroje na to, aby záväzky z platných medzinárodných zmluv boli vymožiteľné. No a v tejto rovine práve, keby Česká republika ich chcela uplatňovať, no neviem si predstaviť, ako by ich mohla uplatňovať bez podpory ktorejkoľvek momentálnej veľmoci vo svete. Ako neviem si to ako predstaviť, ja ako na rovinu vám hovorím. Hej? No a, co tak ako, to... a v tejto rovine by bola samozrejme ideálna podpora Ruskej federácie ako víťaznej veľmoci a právneho nástupcu po Sovietskom zväze. Ako. Takže to... zase takto, ale právne ako v poriadku, keby fungovali všetky inštitúty tak, a nástroje a vymožiteľnosť medzinárodného práva. A teďka k té otázce paní Mileny.
Jestliže hrozí vypovědět tu smlouvu mezi těmi německými obama státy a Ruskem, co by to mohlo znamenat, jaký by to mělo vliv na Česko a na Slovensko? Pokud by to Teraz myslíte, který zmluví? To byly ty smlouvy 2 plus 4, jak tam byly ty smlouvy poválečné dělané. Tak oni to chtějí, že pohrozili, že by to mohli vyhrozit. To je samozřejmě ohlasený a avizovaný krok proti momentální vládě v Německu, která je absolutním lokajem Američanů a je okupovanou krajinou, tak tu je signál na to, že keď vy budete robiť protiruské kroky, tak my nemáme problém dodržovat doterajšie zmluvy a ich vypovieme, čo v tej štátoprávnej rovine si odnesie len a len Nemecko. Tady by to právě znamenalo to vypovědění té smlouvy mezi Československem a NDR, protože tam tomu se právě tyhle ty smlouvy tak vztahovaly. Ale jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím i vašeho skvělého hosta, pana Harabína. Mám na pana Harabína dotaz. Pokud byste, pane Harabíne, vyhrál volby, dáte nějaký pokyn na prověření nebo stíhání těch lidí, co jednali proti slovenskému státu? Budu vám, pane Harabíne, držet palce k vašemu zvolení. Přeji hezký večer, Alexandr Kubíček z Holešova. No, samozřejmě, keď tu predchádzajúce vládna garnitúra páchala trestnú činnosť otvorenú, pokiaľ ide o covid-diktatúru, takisto pokiaľ ozbrojila Slovenskú republiku dodávkami zbraní na Ukrajinu zadarmo v rozpore s našimi medzinárodnými záväzkami, že evidentne zneužívali právomoc verejného činiteľa, tak by som sa otvorene a verejne pýtal generálneho prokurátora, či si mieni plniť svoje funkcie, ktoré mu vyplývajú z ústavy, zákona o prokuratúre, zákona o trestnom poriadku a trestného zákona. Veď ako dokážem trošku posúdiť, čo je trestný čin a čo nie je trestný čin. Jestli pak sa už začalo rozvíjet to vyšetřování té podivné sebevraždy, kterou se měl ten, jak on se jmenoval? Generál Lučanský. Generál Lučanský. Slyšel jsem něco, nebo četl jsem někdy, že by se to mělo začít přešetřovat. Máte o tom povědomí, jestli se to začalo vyšetřovat, nebo to zatím ještě zůstalo u ledu? Vím, že teda v tomto smere je mimoriadně aktivní Lučanského syn, momentální poslanec za Slovenskou národnou stranu. Je aj určitý pohyb na prokuratúre v tomto smere, pretože vtedy sa to evidentne zahralo do autu na politickej úrovni, že Kolíková zriadila politickú vyšetrovacú komisiu a oni povedali, že jednoducho išlo o sebevraždu, ako keby mali oni nejaké trestnoprávne právomoci. No a v rovine existujúcich dôkazov, ktoré som ja videl a ktoré som len, ako nevidel som ich z trestného spisu, ale čiastočne prezentovaný ich obsah na mediálnej úrovni, tak ja tam vidím strašne veľké množstvo otvorených otázok, ktoré jednoznačne vedú k záveru, že my práve naopak vôbec v tejto rovine existujúcich a prítomných dôkazov vôbec nemôžeme vylúčiť, že by, že by nešlo o vraždu. Tak. Alebo účasť alebo pomoc k vraždě u některých. Další. Dobrý večer vám, pane Kapale, i vzácnému hostovi. Pokud bude pan doktor Harabin úspěšný, budeme bratrům Slovákům závidět nejen premiéra, ale i prezidenta. Moc bych jim to přála, píše Olga Králová z Dobronínu. Tak
Tak vidíte jenom průměře s našimi posluchači, jak se na to tváří, já myslím, že dobře. Tak další. Dobrý večer, pánové. Zdravím vás, Eva z Moravy. A chci jen ujistit slovenské přátele, že náš premiér nemluví za všechny obyvatele České republiky a stejně ani prezident Zelenský nemluví za všechny Ukrajince. Já jsem měla možnost mluvit se třemi Ukrajinkami, které sem utekly před válkou a ani jedna nesouhlasí s pokračováním války. Jedna z Donbasu plně souhlasila s narrativem prezidenta Putina, druhá, prodavačka z Westfieldu Chodov, mi řekla, že Zelenskému jde jen o peníze, které si na válce vydělá, a se třetí se mluvila dnes. Mladá holka, která mi řekla, že doufá, že Zelenského brzy svrhnou a bude klid. Takže já nevidím žádné Ukrajince, kteří chtějí bojovat. Tudíž se ptám, koho vlastně tam chce Fiala podporovat. Děkuji vám za pořad a přeji hodně štěstí oběma, Eva z Moravy. To je hodně náhodně. Evidentně posluchač má pravdu, veď je, na Ukrajině neexistuje už žádná forma štátnosti, veď to jsou jednoducho figuriny, které jsou iba predlženou rukou Washingtonu alebo sprostredkovanie Washingtonu cez americkú ambasádu v Kyjeve. Veď posledne to bolo dokumentované dôkazne na kom? Na tom šéfovi generálneho štábu Zálužnom, či neviem presne, aká funkcia, ale bol vrchný veliteľ vojsky, kde teda Zelenský ohlásil, že ho odvoláva, a potom to stiahol, lebo Američania mu jasne dali najavo, že my sme ešte o ničom nerozhodli. A potom to stiahol, a potom, keď Američania súhlasili, tak potom ho odvolal. Takže vidíte, že tu žiadne riadiace štruktúry Ukrajiny neexistujú, čiže na tomto priestore Ukrajiny prestal fungovať štát. Áno. Tak, tady další právní otázka. Dobrý den, ještě jednou. Pane Harabine, je nějaká ústavní nebo jiná možnost stíhat politiky, kteří se zaprodali anglosasům a prodali své země? Ptá se Pepa z Ostravy. Samozřejmě, pokud konkrétní zástupca štátu vo svojom rozhodovacom procese prioritně neuplatňoval potreby a záujmy svojho štátu v zmysle platného právneho stavu a záujmy občanov, tak je stíhateľný pre rôzne trestné činy, pokiaľ ide podľa toho, aké formálne znaky tej ktorej skutkovej podstaty náplnil. Môže ísť o sabotáž, môže ísť o vlastizradu, môže ísť o zneužívanie pravomoci verejného činiteľa, môže ísť o krádež, o podvody, o spreneveru a tak ďalej. Tak ako všetko je otázka potom len procesného dokazovania, jednoducho dôkazy dostať do roviny použiteľnej pred súdom cestou vyšetrovateľov a prokurátorov. Ale musí tam byť politická vôľa. No, samozrejme, že musia byť odpolitizované justičné zložky. To je ako prvý základný moment. Pane doktore, tady se ptá Michal, jaká je celková zadluženost Slovenska. My víme, že tady u nás v České republice se to pohybuje kolem 3 bilionů korun. Jak je na tom Slovensko? A máte ponětí o tom dluhu Slovenska? Nevím vám povedať konkrétné čísla, ale vím, že boli nějaké štatistické údaje Európskej únie zverejnené, že ekonomicky sme po Matovičo, Hegero, Odorovskom období druhá najslabšia ekonomika. Čiže sme ako absolútne vytunelovali. Tu hrozí do budúcnosti, že ľudia nebudú mať peniaze na dôchodky. Ako druhý najhorší ekonomický stav. To tak o Česku se zase... Ale čísla nevím. O Česku se píše už druhým rokem právě u této Fialovy vlády.
že Česko je ekonomicky nemocným mužem Evropy. My máme nejvyšší inflaci, máme nejvyšší, a to je zajímavé, pane doktore, Česká republika má nejvyšší nárůst cen léků, pohonných hmot a potravin. Nejvyšší to nárůst. Proti ruské sankcie, evidentně. Přesně tak. Proti ruské sankcie. Jo, takže my jsme na tom stejně, jako jste vy, a navíc to zadlužení raketově postupuje. Co říkáte na to, že jsem se dočetl na Českého statistického úřadu, že za první dva měsíce, tedy leden, únor roku 24, zadlužení bylo tak veliké, jako nikdy v historii České republiky od roku 90. A tu vidíte teraz tu otázku, hej, elit od roku, dajme tomu 90, hej, do akého štádia vedu riadenie štátu. Hej, že všetko proti ľuďom, proti svojmu štátu a jednoducho tunelovať, kradnúť a nebrať ohľad na domáce obyvateľstvo a potreby svojich občanov. To sú mopslici, ako je to tak, a toto absolútne teraz vrcholí v posledných možno desiatich rokov v úplnej nahote, sa to prevalilo cez prítomný konflikt na Ukrajine. A ešte treba povedať, že anglosasi celé to negatívne bremeno strát, či už finančných strát, či už tovarových, materiálových strát, alebo ľudského potenciálu prenášajú evidentne na nové členské štáty EÚ, čiže na východnú Európu. Veď aj tých vojakov, ktorých chce Macron, tak ako sme hovorili v úvode, však ako oni sú slovanské persony dostať pod vojnové diela. Áno, áno, chtěj, abych aj tých Slovanů zahynul ešte víc. Mám tady poslední otázku dnešního pořadu, protože se nám blíží konec pořadu. Pane doktore, bude souzen bývalý ministr Naď? Je to nynější poradce paní Černochové, naší ministryně války. Děkuji, Vašek, za odpověď. No, myslím si, že na úrovni slovenskej vlády v predchádzajúcom období to je najväčší jastrap a vojnový protiruský štváč a takisto minimálne v rovine pomoci bude možné u neho uplatniť trestný čin vlastizrady. Lebo priamým páchateľom vlastizrady je samozrejme Čaputová a všetci tí na exekutívnej úrovni, ktorí pripravovali tieto zmluvy, či už bezplatné darovacie a tak ďalej, majú pomoc na vlastizradu. No a Naď aj v príprave okupačnej zmluvy z USA. Tak ako som presvedčený, že príde tá doba, že Naď jednoducho sa dočka svojej trestnoprávnej zodpovednosti za zločiny proti Slovenskej republike a jej záujmov. Ja bych byl hrozně rád, aby to tež postihlo i ty naše vlastizrádné politiky. Pane doktore, my vám ze studia, ze Svobodného rádia, za celé Svobodné rádio držíme palce, přejeme vám, abyste opravdu uspěl, protože bychom potom mohli, jak to tam někdo napsal, nějaká naše posluchačka, závidět nejenom premiéra, ale i prezidenta. Hlavně věřím, že slovenský národ opět prokáže zdravý selský rozum a budu si moc přát, aby vám to vyšlo a stal se tím slovenským prezidentem a hlavně taky, aby vydrželo zdraví. Takže všechno nejlepší. Ďakujem veľmi pekne aj za možnosť vystúpiť vo vašom rádiu, aj pretože už sme viackrát hovorili, že ano. Češi a Slováci sú najbližšími národmi,
aká či už aj staršia alebo novodobá história pozná, že tá blízkosť v podstate na inej časti planety Zem nemá, hej, analogické prirovnanie. Samozrejme, že sme povinní do budúcnosti dostať to do tej štandardnej roviny aj na najvyšších poschodiach moci, a pokiaľ by som sa stal prezidentom republiky, tak nesporne, že urobím v tejto rovine absolútne všetko, čo je možné. Ďakujeme dopředu a ešte jednou přejeme, aby ste v té nelehké volbě uspěl. Ďakujem veľmi pekne. Dobrou noc. Dovidenia, dobrú noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s prezidentským kandidátem, skvělým panem doktorem Harabinem. A já teď předávám vysílání dalšímu studiu. S vámi se loučím a jenom upozorním, že zítra od 19. hodiny, pardon, od 20. hodiny tady budu hovořit s Tomiem Okamurou a máme toho taky hodně na to probrat, protože se toho tady proti nám děje hodně. Takže to je ode mne taky všechno. Přeji vám dobrou noc a zítra se budu těšit opět naslyšenou.